Väčšina z nás žien rieši po pôrode nejaké to kilečko, 2 naviac. Ako sa zbaviť nadbytočných kilogramov, ako sa správne stravovať, ako začať cvičiť a ktoré cviky používať, o tom sa dnes porozprávame s fitness trénerkou Luciou Medekovou. Ľudská, čo by si poradila čerstvým mamičkám, ktoré sú po pôrode, kedy môžu začať s cvičením? Tak v podstate tu asi treba najviac vážiť to, či tá mamička rodila normálne, to znamená prirodzeným porodom, alebo rodila sekciou. Pokiaľ mamička rodila normálnym pôrodom, to znamená, že tak rekonvalescencia je tam asi 6 týždňov, tak už to je to 6. nedelie, kedy vlastne tá mamička naozaj sa musí zdravotne do poriadku, stiahne sa tá maternica a ona už sa dostane do nejakej fázy, ktorá je čo najbližšia bežnému životu. Pokiaľ tá maminka rodila sekciou, tam naozaj treba nechať tú ránu poradne zahojiť, tam je tá rekonvalescencia asi 2 mesiace minimálne a samozrejme treba tam vylúčiť nejaké cvičenie brúcha, ešte nejakú časť, lebo tá vnútorná rana je ešte citlivá a bude to tá mamička cítiť. Druhou dôležitou vecou, ktorú treba zvážiť pri tom, je kojenie. To znamená, že či tá maminka kojí alebo nekojí. Pokiaľ kojí, samozrejme treba to cvičenie tomu absolútne prispôsobiť. Žiadne kondičné cvičenia, aby to mliečko sa nám nezrážalo, aby sme o ňo neprišli, aby sme naozaj mohli čo najdlhšie kojiť. Takže ja by som odporúčala tak, že pokiaľ je ukončené 6. nedelie, maminka sa cíti dobre a rodila normálne, tak 2-krát do týždňa. Cvičenie a ktoré cviky teda čím začať? No, mali by sme začať v podstate asi tým, čo najviac trpelo, a to znamená pánové dno, takže tam by sme mali určite ísť do cvičenia pilatesa, posilniť to posturálne vnútorné svaly, aby sme tie vnútorné orgány spevnili celé a vlastne tá svalová štruktúra to podržala, aby sme predošli inkontinencii alebo akýmkoľvek iným dôsledkom toho pôrodu. Potom určite by som sa sústredila na chrbátik, lebo ten chrbát trpí, či to už je ako len tou tehotnosťou, alebo či sú to prsia, či to je proste tá práca okolo toho dieťatka. A treťou časťou, všetky časti sú dôležité, no ale tak povedzme si, tak nech to je, dajme tomu zádok alebo stehenka. Mne sa to na to veľmi ťažko vyjadruje, lebo ja som tréner, alebo respektíve človek, ktorý preferuje naozaj komplexné cvičenie, systémové, aby to nebolo proste nejaké vytrhnuté, že teraz mám trošku zadok, tak budem robiť len ten zádok. Tu naozaj má nejaký princíp a to cvičenie proste by malo mať hlavu a petu. Takže treba naozaj, keď cvičíte prednú stranu, treba to dorovnávať zadnou stranou. Takže pokiaľ tam naozaj práca toho antagonistu a agonistu, to strchadlové svaly, pokiaľ budete jednoducho, dajme tomu, posilňovať len hrudník, lebo máte pocit, že chcete zvyhnúť prsia, tak ten svalík sa samozrejme tou prácou začne stiahovať, skracovať a pôjdete do chrbáta, to znamená, treba vždy cvičiť aj ten chrbát, tú opačnú stranu. A to platí, či to je biceps, triceps, či to je predné stehno alebo zadné stehno. Takže určite komplexne. Dobre, keď už hovoríme o cvičení, dajme tomu, že som bola športovkyňa, dostanem sa lepšie do formy ako tá mamička, ktorá práve začína? No, svalová pamäť je svalová pamäť. To znamená, že určite ľudia, ktorí športovali predtým, sa oveľa rýchlejšie dostanú do formy ako ľudia, ktorí začínajú, ale to neznamená, že není čas začať. Začať treba v každom prípade, či to je skôr alebo neskôr. Sú určite samozrejme výhody toho športovca, ktorý športuje od malička, ale nič nie je stratené. Určite s tým súvisí samozrejme strava. Čo by si teda odporúčila mamičkám? Treba sa nejako obmedzovať alebo ísť na to pomaly? Strava najmä, teda sa bavíme asi o kojacích mamičkách, to znamená, že pokiaľ kojíte, tam je jednoznačne treba dávať veľký pozor na to, z čoho je zložená tá strava. To znamená, to dieťatko naozaj príjma komplexne všetko, čo zjete. Takže či to je prinatosť toho dieťatka, či sú to alergie. Teraz to naozaj veľmi frčí, to znamená, že určite tá strava má byť ľahučká, žiadne masné veci, žiadne citrusy, lebo tí detičky z toho sa nám vyhadzujú. Takisto plynatosť, treba tam dať pozor, aj keď teda dajme tomu sú strukoviny plné vlákniny, tak tam treba byť opatrný, lebo naozaj by tam mohlo prísť k určitým plynatosti toho dieťatka, takže treba naozaj ľahkú strávu, jednoduchú, žiadne chemikália, čo najviac vlastne zdravých a čerstvých vecí. Môžeme používať v rámci chudnutia nejaké zaručené diety, prípadne nejaké prípravky, ktoré nám pomôžu zhodiť tie kilogramy, alebo neodporúčaš to? Neodporúčam v žiadnom prípade žiadne doplnky výživy, čo sa týka odborovania tuku, zrýchlenia metabolizmu alebo iných diét. Pre Boha, mami, teraz ste mami, buďte mami, znamená, že toto netreba, určite nie. Okrem cvičenia, čo nám ešte môže pomôcť pri tom, aby sme zhodili tie kilogramy? Napríklad kočikovanie, prípadne beh nejaký?
No, beh je napríklad, tomu kočkovaniu sa si nevyhneme, to tam bude, takže určite áno, to je chôdza, prirodzené. Čo sa týka behu, tak zase, pokiaľ stikovacia matka, to je kondičné cvičenie, určite by som nechodila behať, určite by som počkala, kým proste to kojenie bude ukončené a potom by som riešila beh. Dobre, čiže môžeme začať nejakými jednoduchými cvikmi, ktoré teda môžeme robiť, beh počka. Takže ktoré sú to cviky, ktoré by si nám odporúčila, čím začneme? Takže prvé je, samozrejme, tam tá rozcvička platí. Tá mamička by sa mala trošičku nejakým spôsobom rozhýbať, aspoň kružnými pohyby. Nehovorím, že má tam skákať v obývačke zo sedačky na zem, ale proste nejakým kružovým pohybom sa rozhýbať a potom si môžeme odposilňovať teda to panové dno, chrbátik a zádok a nohy, ako sme spomínali.